Vyhorel som. Ale nie teraz. Dávnejšie, keď som bral každú zákazku, ktorá prišla. Chceš nafotiť nohy? Jasné, idem, nie je problém. Teraz mám uhorkové obdobie. Dobrý deň. Nehľadáte fotografa. Aj takto môže vyzerať život fotografa, ktorý je na voľnej nohe. Alebo to mám len ja tak? Život freelancera je ako na horskej dráhe. Ak si včera spadol, dnes vstaň. Treba myslieť na rezervu alebo nájsť klientov na dlhšiu spoluprácu. Horšie je, ak je fotografov viac, ako je zákazníkov. Mám fotiť ten fotograf? Nie. Pozrite, vieme sa dohodnúť. Zaplatíte buď na turáliách, alebo hotovosti. Vtedy je dobrý každý klient. Ahoj, viem, neozval som sa 10 rokov. Áno, nemusíš mi to pripomínať, to bolo na strednej škole. Počuj, nechceš nafotiť nohy? Ja viem, že máš 3 deti, môžeme aj ich nafotiť. A kto ide na platenie, neexistuje dohoda na cene. Koľko chcete? Či viem dať zľavu na fotenie, čo stojí 20 eur? Potom sú takí, ktorí si kúpia zrkadlovku a berú každú ponuku. Dokonca aj zadarmo. Ja som to tiež tak robil, aby som nabral skúsenosti, no. Dobre.